a dneska znovu točím Brawl Stars. A dneska ideme si zahrať s Piperkou. No keďže ja sa veľmi teším, tak hneď dajme ready, čo? Kozy si toho. Keď chcete mať nesekacie hry, že by vám všetko zvládalo, tak kupujte od značky Redmi a je to veľmi dobré, hej. Fakt musíte kupovať od ich značky. Tu je Otis. Ale Piper je pre mňa slabšia ako Stu. Veď je... Viem povedať dopredu. Jasne, že Piper a Stu jasne sú. Plus tomu streamujem, takže mi vybehuje na obraze. Tam ma pýtajú, že Stu Orleon. Fuch, čo ja viem. Pre mňa ten Stu, hej. Nie, oboch mám rád. Oboch mám rád. Streamujem, hej. No, ďalší sa pýta, Chester Orchita. Jasne, že Kid. Kokos. Keď v mojom živote sa mi stalo. Dynamite Stua. Nikdy sa mi to nestalo. Iba raz v živote. Malkrát ma zabil tento Dynamite, keď som mal Stua. Bium. To je Bibina. Že Stu je, keď zabijem, to tráp. Netrápil šľach, takže Stu je lepší ako vy. It's beautiful. Tak. Tak nič. Tak znovu ideme spolu. Dohodli sme sa, že teraz je len Stu. Mal som ísť Piper, takže... Ale pôjdem s Stuom, hej. Piper je oveľa slabšia. No nebudem také hovoriť na rynky, lebo možno niektorí majú radšej Piper ako Stua, tak ma prestane pozerať na YouTube, hej. Že čo vymýšľam a také necinky? Keď ja nevymýšľam, ja reálne viem, kto je lepší. Tak, od tohto videa si teraz zmením na Dynamite, hej. Gold 2, ešte veľa mi treba do Gold 3. Ale už som blízko asi na Surgeovi ku Gold 2. No Surge nemám rada až tak, ako je veľmi silný, ale nič moc na legendárku. To by tak nemohlo byť. Škoda, že triple jumpy neviem, tak ako to Dix. Double jumpy sú ľahké, hej.
Tak kedy sa mi nepodaria? No poď. Počkaj, Kib Junior. Si porozmýšľať, že kedy by som to... Hop! Dynamite asi nebude. Znovu challenge, že keď ma niekto zabije, to si musím dať. Takže ide Mortis. Až tak ma veľmi točiť na YouTube nebaví, ale... No, teraz nikto nepíše na stream. Asi prešla chuť, že Stu je lepší ako Piper. Tak ja streamujem. Streamujem, ale mám to skryté, lebo... Ale však dáme, nevyničaj si, čo si chceš. Veď streamujem na Twitchku. Nie. To nič. Díky, Piko. Chcel som pomstiť. Mortis je lepší ako... Ešte sa mi nestalo, že by som zabil Asha s tým Mortisom. Rekord. Pretože Ash je lepší. Sedmičkový... Bum. Nice. Ešte. Teraz posledný. Slabúčky Miko. Bum. Teraz musím smietať sa, pretože ma nikto nezabil. A už mi chýbalo niekoľko lebo počkaj. Že je to vládne. Kium. Na čo? Teraz to mi sleduje. No, slabúčky darujú. Som hovoril, že nemáš. Daruj. Koda. Nechýba iba jeden skin na ňo, iba tento. Jeden skin na Barleyho mi chýba, ale určite tento si equipnem. Je. Ale išiel preč. Rozmyslel iba. Tak to môžem povedať. Točí. Kedy tu kúca sa točí. No, tak žirafa nemám.
Tak, no, nechám z toho barvinu. Hop, mop. Banán? Another round. My bad. What was that? Mám rád Erotomu. Nie, že pušoval, ale boj zrobil na ne taký väčší update, lebo keďže Happy album. tu je Lily, mám na ňu aj skin, čo žiaden iný není. Už len Silver alebo Gold. Nevedaj, dám košek. Tu bol koš od otca, to je. To je tá. Tak poďme z Lily, no. Čo to hraj? Bojku. Nemá sa čoho báť. Zase trash in the doom. Tu je. Netrafil som sa. Nie, nestrelaj tú veľkú strelu. Vidno, že je strelá. Nie. Hop. Hop. No jasne. Tvoje. On? Tak, poďme na bula. Bum. Hop. Bum. Tu je. Sugar rush, crash. Like taking candy from a baby. No pekne, to ma dobije. Pekná Lily. My special candy. Takže bude pekne slabá určite. Lily je silná, lebo už má 2 strany. Je silná, jasne, že je. Vtedy bola slabá. Ale je silná. Poďme zlotý. A zda ma zabije low. Nemá šancu. Poďme to potom dvaja. Nikdy nehovor dopredu, hej. No, come on. Bum. Nemal šancu, veď nie. Na Mortisa. Čo ja viem, trúfnem si. No. Killed me. Aha. Yeah, Mortis is here. To nič. Hej. Počkať, idem s Mortisom. Toto, čo stráčim, čo vybehujem, tak pozerám na brata. Dá ti štátu. Ja to som hral tú minihru. Uj. A toto, čo hovorím, neviem, aké slova, tak to rozprávam s bratom. A ja mám brata, nie? Normálne má... Ale... Neviem, či strúfnem. Poď. Yes. Ja ho zabijem už.
Chcem podať. Come on. Hej. Mohol som mať šancu. Zase Lily ma zabila. Neviem či... Počujem, pôjdeme, ja vieme, to viem. Ja už kusov by som vedel. Na čo máš wrench? Na opravenie auta. A kde je auto? Aha. Pôjdeme to. A to z toho nepovedal. Čaute ľudia, že... Ja som chcel povedať tak, že ľudia, ale čaute. Sa mi ešte nestalo. A ja už si myslím, že teraz nebudem točiť veľmi na počítači, lebo mám tam seky, proste nie. Musím dostať nový počítač alebo neviem čo a vtedy môžem točiť. Ako je trápne točiť len na mobile, hej. Bo každý človek skôr točí na počítači a také, myslím si aspoň, hej. Ty kokos, ušla mi strela. Dobre. GG. Teraz znovu musíme Lily. Bohužiaľ, také to je. Ty sa spojetáš na videá. Nespojetam. No bohužiaľ to také to je len na čo. Čo? Bohužiaľ to také to je. Poďme na ten. Pen. Jede tu. Chámo. To je HP. No takže teraz toto video končí, tak čau. Už som dal veľa videa na YouTube.